Dobrý deň, ja som Jablko Ja som Karič. a toto je naša show. Naša show. Kde dnes sa budeme rozprávať o počítačovej PC hre Rayman Legends pre PC, osobný počítač. Je to videohra, ktorú je veľmi jednoduché hrať, stačia vám nasledovné veci. 2 káble, 1 Rayman, PC typu Mac, Milky Way, jeden Staplation, čierny, jeden kamarát. Rekapitulácia. Káble! Hru Rayman Legends pre PC. Ok, toto je... Kristove rany. Toto je Rayman Origins pre PS3, ale to nevadí, to je veľmi ľahké napraviť. Rayman Legends pre PC. 2 PS3 ovládače. Sony konzolu multimediálne zariadenie PlayStation 3. No teraz si môžete hovoriť, že OK, ideme hrať PC hru. Je veľmi zvláštne, že potrebujeme PS3 konzolu, ale ako inak pripojíme 2 PS3 DualShockové ovládače k nášmu PC. A keď hovorím o PC, ďalšia vec, ktorú potrebujeme, aby sme si zahrali videohru Rayman Legends pre PC, je... Oh yes. Apple Macintosh počítač. Jeden kamarát. Poďme na to! OK. Ako vidíte, Rayman Legends beží na našom Apple Macintoshi, na ktorom prirodzene beží Windows. Celé je to, ako som už spomínal, veľmi jednoduché. Naozaj vám stačí Apple Macintosh, kde pomocou softvéru Bootcamp spustíte Windows a pomocou ďalšieho softvéru s názvom Motion Enjoy pripojíte tieto 2 PlayStation 3 ovládače a pomocou softvéru Motion Enjoy nastavíte, aby tieto Sony PlayStation 3 ovládače boli emulované ako Microsoft Xbox 360-kové ovládače, ktoré sú plne kompatibilné s hrou Rayman Legends, ktorú si teraz v pohode môžeme zahrať. Sledujte, ako sa hrám. Túto hru držím zlý joystick, to je pravda. Avšak keď si chytím správny, a teraz mám tu aj svojho kamaráta. To nie je on. Tu je môj kamarát. Jej. Dobre, no ako hovorím, je veľmi jednoduché hrať túto hru. Ak však chcete skutočne plný zážitok, ak však chcete najlepší zážitok možný dosiahnuť z tejto hry, potrebujete si kúpiť tento patentovaný Space Show DVI HDMI konektor, adaptér, pomocou ktorého cez obyčajný HDMI kábel môžete prepojiť Apple Macintosh s vašou Full HD ready televíziou Pipilipi Filipi Pips. A to je naozaj všetko, čo potrebujete, aby ste sa hrali Rayman Legends.
Hra je plná emócií, zábavy a jemného humoru a preto si odo mňa získava 5 Tomášov. Rayman Legends je zábava pre celú rodinu a ja jej udelujem 5 Tomášov. A jednu maštal, pretože tam sa Rayman narodil. A ja by som pridal